Čaute! Kabelkový špeciál neskončil. Ja som si uvedomil, že niektoré kabelky som vám nenatočil. Pozrite sa, takže novinky, nádherná farba Tsuoyo, to kamel farba, pozrite, nádherné, to prepletanie, úplne taká štýlovka, kožená, fakt, že brutálny model. Ešte budeme mať v jednej farbe, len nepamätám sa, potom som si pre vás prichystal ďalší krásny model, brúsená koža a tmavo-hnedá farba, pozrite, zo spodu je takto robená, tá kožená, brutálny model, znútra takto, aby ste videli, úplná štýlovka, krásna. Potom tento prenádherný model, poznáte, krásna farba, tiež Tsuoyo, úplne brutálna, krásna štýlovka. Veziem na Slovensko a pána Bianco farbe smotanovej, nádherný tiež model, úplne brutálny, pozrite sa, štýlovka neskutočná a pozrite tieto štýlovky kabelky, nádherné farby, tuto koža, je tiež farba Tsuoyo kamel, pozrite, koža je takto robená decentne a tuto sa pozrite, toto je taká kapučino farba, úplne brutálna, úplne štýlovky a ešte jednu farbu vám ukážem, pozrite sa, Taupe, úplne brutálny model, tiež štýlovka cez rameno, strieborné zapínanie, úplne brutálny model, takže máte sa na čo tešiť, čaute.